V refektári Vlastivedného múzea sa uskutočnilo uvedenie dvoch kníh. Poetickej knihy Devy v preklade Majdens, ktorú napísala a ilustrovala Olga Urmínska, rodáčka z Hlohovca, a rozprávkovej knihy Noémov stôl Olginho manžela Vladimíra Rosenfelda. Sú to prvotiny, ktoré v podstate oni dvaja spísali. A čo je na nich pozoruhodné je, že v podstate od 69. roku obaja žili v emigrácii. Väčšinu života prežili na Havajských ostrovoch a v podstate v hnutí hippies. A práve týmto hnutím sú ovplyvnené obidve tieto knihy. Výtvarná umelkyňa a poetka sa narodila v 1942 a rannú mladosť prežila v Hlohovci. Študovala na Vysokej škole výtvarných umení a venovala sa predovšetkým reštaurovaniu. Počas štúdia však so svojím manželom emigrovala do Ameriky, kde tvorila, publikovala a okrem iného bola aj členkou klubu spisovateliek v New Yorku. Práve tie skice, ktoré tu máme, a niektoré predmety, alebo teda niektoré tie diela, ktoré máme my ako rodina, ktoré nám posielala práve z Havaja, hlavne ovplyvnené japonským umením, tak tie určite skončia raz tu v múzeu. Podujatie otvoril spevom Janko Bielik a hovoreným slovom obohatili slávnostné podujatie Jozef Bachraty a Andrea Klajmanová. Tá predniesla básne z uvedenej knihy s názvom Lipová deva, tienistá či búrlivá deva. Svoju rodinu aj prácu Olga milovala. Na Slovensko s manželom prišli vždy, keď céry mali šachový turnaj v Európe. V niektorých dielach priamo odkazuje aj na svoje korene. V tomto cykle básni tá Lipová deva. To je to Československo alebo Slovensko, tá lipa. Ako deti sme pili lipový čaj. Na peniazoch bol obrázok tej lipy, toho úžasne zaujímavého kvetu. Ona napísala tiež autobiografické poviedky, niektoré sú špecificky z jej detstva na Slovensku. Knihu vydala vydavateľstvo Horská Lucerna, bolo to podporené, myslím, že s fondom na podporu umenia. A bolo to uvedené v Bratislave, myslím v Košiciach, Banskej Štiavnici a teraz tu v Hlohovci. Pre mňa bola ona ako úžasný vzor. Človek, ktorý všetko vie. Lebo je fakt, že vedela veľmi veľa, vždy sa učila na same jednotky. Po hovorenom slove nasledoval 35-minútový dokument Vlada Rosenfelda. Divákom priblížil výtvarnú tvorbu svojej manželky. No živiť sa umeleckým chlebíčkom nie je ľahké. Vladimír Rosenfeld hovorí, že okrem talentu musí mať začínajúci umelec aj niečo navyše. No bohužiaľ musím povedať, že mať iné zamestnanie, pretože treba z niečoho žiť a žiť z umenia nie je ľahké. V prípade Olgy ona reštaurovala výtvarné diela.